Evanjelista Matúš píše: S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. Ale skôr, ako by začali spolu bývať, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. Jozef, jej manžel, bol človek spravodlivý a nechcel ju vystaviť potupe, preto ju zamýšľal potajomky prepustiť. Ako o tom uvažoval, zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí ľud z hriechov. To všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo Pán povedal ústami proroka. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Keď sa Jozef prebudil, urobil, ako mu prikázal Pánov anjel a prijal svoju manželku. Neboj sa, Emanuel je s nami. Aj týmto by sme mohli možno zhrnúť celé dnešné evanjelium 4. adventnej nedele. Pán prichádza, už je blízko. Pán totižto vstupuje do každej jednej životnej situácie. Je jednoducho s nami. A možno, že viac vstupuje do tých, ktoré sú také náročné. Mohli by sme povedať, že vstupuje až do takého chaosu niekedy nášho života. Ak veci nejdú podľa plánu. Možno, že máš plán a zrazu ono to nejde podľa toho, ako si to chcel alebo ako to chceš. Čítame tento úryvok, tak vidíme to isté. Mária je tehotná, Jozef nie je otec. Či tu neprichádzajú otázky pre Jozefa? Či neprežíva nejaký strach, zároveň trapas či chaos? A všetko toto je určite objektívne. Všetko toto je na mieste. A predsa tu vstupuje Pán, pretože on chce vstúpiť práve tam, kde sa to možno, že pokazilo. Práve tam, kde možno, že prežívaš ten strach. On nevstupuje tam, kde je to perfektné. Preto si vybral betlehemskú maštal a nie palác. Prichádza v tichosti a skrytosti. Možno, že v otázkach strachu či trapase. On jednoducho prichádza. Ak prežívaš ty, možno, že zmätok vo vzťahoch, zlé známky v škole, v práci alebo doma si nerozumieš a nevieš sa rozprávať, i tu Pán chce prísť. A chce ti povedať, som s tebou. Emanuel, Boh s nami. Ako toto všetko môžeme pochopiť? V tomto je nám veľkým príkladom práve svätý Jozef. Jozef, ktorý, ak to tak môžeme povedať, je tichý hrdina. Hrdina, ktorý nekričí, neobvinuje tých druhých, nerobí drámu z toho, čo sa deje. Prečo? Lebo je spravodlivý. Každý, kto je spravodlivý, totižto túži konať dobro. Aj keď ho to niečo stojí. Toto je skutočná spravodlivosť a preto to je Jozef spravodlivý. Situácia je možno, že nepochopiteľná a náročná. Avšak on je spravodlivý. Pretože skutočná sila nie je v tom, že vyhráme nejakú hádku alebo nejaký boj, ale v tom, že tomu druhému neublížime. Byť silný znamená zachovať sa fér, aj keď možno, že tí ostatní ťa hejtujú. Práve o tomto je skutočná spravodlivosť. A ako je to možné? Ako je možné žiť túto spravodlivosť? Ako je možné v tých ťažkých situáciách povedať tak, ako Jozef áno? Práve preto, že počuje tie slová, neboj sa. Nie preto, lebo to bude ľahké. Nie je to ľahké. Ale preto, že ja som s tebou. Strach je totiž to súčasť nášho života. Avšak práve toto neboj sa ti chce povedať, že nenechaj sa riadiť týmto strachom.
Ak sa bojíš v svojom živote zlyhania, ak sa bojíš o svoju budúcnosť či odmietnutia, Pán ti dnes nehovorí, ako možno, že mnohí ľudia, však bude dobre. Pán ti hovorí, neboj sa, nie si na to sám. Ja, tvoj Pán, som s tebou. Emanuel, Boh s nami. A práve toto je akýsi taký hlavný myšlienkový pochod celého adventu, ktorý nás už vedie k Vianociam. Pán je s nami. Pán prichádzal. Pán prišiel a prichádza. Neprišiel, aby vyriešil všetky naše problémy, ale aby bol s nami. Ak ti niekto nerozumie, ak prežívaš nejakú ťažkosť, vedz, že Pán je tu. Svätý Jozef je pre nás teda veľkým povzbudením. Pretože keď sa zobudil z toho sna, z toho spánku, tak konal. Bez výhovoriek či dlhých rečí. Prečo? Pretože viera nie je pocit, ale viera je rozhodnutie. Rozhodnúť sa tak ako Jozef. Rozhodnúť sa možno v mnohých situáciách odpustiť. Rozhodnúť sa ozvať sa tomu druhému. Alebo obrátiť sa v modlitbe na Pána aj vtedy, keď sa nám nechce. Práve toto rozhodnutie je najdôležitejšie. Spánok, ktorý prežíval aj Jozef, a v biblickom poňatí to nie je len oddych, ale postoj dôvery. Drahí priatelia, táto 4. adventná nedeľa nás pozýva k tomu, aby sme sa nebáli. Aby sme ako spravodlivý Jozef nezabúdali na to, že Pán je s nami, Emanuel, ktorý prichádza. Nech nastávajúce sviatky nám pomôžu vykročiť práve s Pánom, ktorý je s nami, nech sa nachádzaš v hociakej životnej situácii.